Pokiaľ si na Facebooku, pridaj sa do mojej skupiny Finančné nápady, aby ti neunikli žiadne podstatné informácie zo sveta financií. Dnes pokračujeme obľúbenou minútovkou, 60 sekúnd dopozeraj, poďme na to. V poslednej dobe sa veľmi často ľudia utiekajú k spotrebným úverom, k takému skorému financovaniu. Zapamätaj si, že vo financiách platí to, čím skôr peniaze získaš, tým sú drahšie. Čím ich získaš rýchlejšie, tým ich viac preplatíš, sú vyššie úročené. Takže všetci, ktorí máte spotrebné úvery, rôzne nebankovky, teraz je práve čas na to, do konca roka to refinancovať, viem ti s tým pomôcť, aby sme znížili úrokovú sadzbu na tom úvere, ktorý máš, ten spotrebný, znížili splátku, tým pádom menej ten úver preplatíš. Pokiaľ potrebuješ informácie aj o refinancovaných spotrebných úverov, píš mi. Krásny deň.